Ak predávaš kurzy, mentoring alebo coaching, ktorý stojí viac ako 200 eur, na Slovensku a Česku, tak v tomto videu ti ukážem, ako si dokážeš zvýšiť predaje aspoň o 100% a takisto aj tvoj closing rate, bez toho, aby si používal garancie, pushy marketing, alebo bez toho, aby ti ľudia písali nice try Didi pod tvoje videá a reklamy. Na začiatku chcem, aby si vedel, že toto nie je len nejaká teória, ale je to môj Honest Growth System, pomocou ktorého som napríklad minulý mesiac zarobil svojmu klientovi 40 000 eur za necelých 9 dní. A to všetko bez toho, aby sme použili jednu manipuláciu, FOMO marketing alebo bez falošných garancií. A tento systém som vytvoril a otestoval kvôli tomu, pretože som videl, akým štýlom sa uberá tá naša marketingová scéna a celkovo predaj infoproduktov, kedy väčšina influencerov alebo tých ľudí, ktorí predávajú tie veci, tak sa sústredí väčšinou na krátkodobý rast, namiesto toho, aby sa sústredili na dlhodobý rast a silu značky. A celý ten problém vzniká z toho, že jednoducho títo influenceri už stratili dôveru v očiach tých zákazníkov, kedy tí ľudia už jednoducho neveria tým prázdnym sľubom a zároveň sa sústredia na krátkodobé zárobky, no o 2 roky ten ich brand už bude dávno mŕtvý, neodovzdávajú žiadnu skutočnú hodnotu a sústredia sa len na kontroverziu alebo motivačné veci a emočné veci. A čo je na tom najhoršie je, že predávajú produkt, ktorý by si sami nekúpili. A chcem len dodať, že to tým ľuďom neberem za zle, alebo kľudne aj keď si ten človek ty, tak ti to neberem za zle, pretože aj takisto, keď som začínal, tak som si myslel, že ten pushy marketing, alebo to, čo nám všetci prezentujú, jednoducho je tá správna voľba. A jeden z tých koreňov toho problému je aj to, že napríklad v Amerike alebo v zahraničí tento štýl marketingu ešte stále funguje. No lenže problém so Slovenskom a Českom je ten, že tu hlavne tí ľudia predávajú často produkty, ktoré sú nekvalitné. A kvôli tomu túto vlnu toho pushy alebo násilného marketingu sme už my jednoducho stratili a musíme sa kvôli tomu adaptovať na nový štýl marketingu, ktorý sa orientuje na úprimnosť a budovanie dôvery. A to je aj to, prečo som vymyslel ten systém, takisto. A po využití tohto systému sa mi úplne otvorili oči, pretože všetky marketingové metriky, či už leads, sales, conversion rate, alebo proste celkový dojem tej značky, alebo toho personal brandu, bol o dosť lepší a úplne to zmenilo marketing ako taký. A čo je veľmi dôležité je to, že ľudský mozog funguje takým štýlom, že si zapamätáva podnety a veci, ktoré predtým už niekedy videl a vzhľadom na to potom reaguje v tých ďalších situáciách. Takže dajme tomu, keď tí ľudia stále vidia predajné stránky, kde na headline, v podstate to je táto horná časť, je vždycky nejaký proste prehnaný sľub, alebo sú tam vždycky použité rovnaké slova ako napríklad zarob 1000 eur, zarob toto, zarob hento, tak ten ľudský mozog automaticky reaguje na to, že aha, toto som už niekedy videl, pravdepodobne tu bude jednoducho ojeb, alebo proste to nebude pravdivé a ten produkt je jednoducho slabý. A práve kvôli tomu musíme zmeniť tú stratégiu alebo ten štýl toho marketingu alebo celkovo našej prezencie, ako to robíme. A celý ten problém toho klasického alebo pushy marketingu vyplýva z toxického cyklusu marketingu, ktorý som si ja sám v podstate všimol a otestoval. A celý tento cyklus vzniká zo strachu. A tento cyklus vyzerá nejako takto. Všetko sa to začína pri tom, že jednoducho ľudia alebo personálne značky majú strach z odovzdávania skutočnej hodnoty, ktorá skutočne pomôže tým svojim zákazníkom. A je to väčšinou kvôli tomu, pretože sa boja, že ak takéto videá budú vydávať alebo takýto content budú robiť, tak si tí zákazníci nekúpia potom ich kurz alebo jednoducho produkt, pretože už majú dosť hodnotný content. A kvôli tomu, že sa toto deje, tak títo influenceri začínajú robiť povrchový obsah, ktorý nejakým spôsobom nepomáha tomu človeku, je väčšinou generický, čím ide dôvera dole a čo je ešte horšie, že väčšina influencerov dokonca spadne do takej rabbit hole, kedy produkujú content, ktorý má síce veľa videní, napríklad nejaký motivačný content alebo nejaký emočný content, ale žiadne predaje z toho nevzniknú. A potom sú zametení s tým, že čo sa vlastne deje a prečo to tak vlastne je. A je to kvôli tomu, že tam nie je tá skutočná hodnota, čím tá dôvera v tých očiach toho človeka alebo toho zákazníka ide rapidne dole. A kvôli tomu, že robia takýto povrchový obsah, tak musia začať robiť pushy, marketing s veľkými garanciami alebo s nezmyslami. Kvôli tomu, že ten klasický content alebo organický content už nestačí na to, aby dokázal vytvoriť predaje. A týmto pushy marketingom ide zase dôvera dole a nakoniec strácate klientov a zároveň aj
celú vašu v podstate značku a ten celý brand alebo výzor tej značky ide dole. A tento toxický cyklus ovplyvňuje celú našu scénu. Určite si to mohol zažiť aj ty, keď napríklad nie si v tej skupine a odovzdávaš skutočnú hodnotu, tak aj tak ti každým dňom verí menej a menej ľudí. Zároveň sa každý sťažuje na cenu. Chcem, aby si vedel, že toto nie je tvoja chyba a jednoducho zmenil sa ten trh, zmenil sa ten štýl, akým to máme robiť a práve preto som založil ten môj Honest Growth systém. A tento Honest Growth systém sa skladá zo 4 hlavných pilierov. Takže, prvý pilier je content. Na to, aby si vytvoril nepriestrelný brand a nepriestrelný content, s ktorým nemusíš využívať pushy marketing, FOMO alebo garancie jednoducho, tak ten tvoj content sa jednoducho musí celým svojim štýlom sústrediť na tvojich fanúšikov. A ja tento content rozdeľujem do 3 sekcií. Prvá sekcia je hodnota. Takže musíme si najprv zadefinovať, čo tá hodnota vlastne je, alebo ako by tá hodnota mala vyzerať. Tá hodnota by mala byť, alebo tú hodnotu, ktorú odovzdáš, by mala byť tak skutočná a tak reálna, že túto hodnotu by si odovzdal len svojmu platiacemu členovi. Áno, až také hodnotné to má byť. Zároveň to musí byť niečo, čo ešte nikdy nepočuli. To znamená, keď si napríklad v business niši a učíš ľudí ako podnikať, tak nemôže spraviť také video, že aký je rozdiel medzi SROčkou alebo živnosťou. Jednoducho takýto štýl kontentu a túto tému tí ľudia už počuli miliónkrát, milión názorov a nič im to nové do života nepridá. Takže to musí byť nejaká reálna hodnota, ktorú oni vedia hneď implementovať a mať z toho nejaký výsledok alebo nejaký benefit. A nemôže to byť generické, tak ako som hovoril, niečo, čo už počuli. A druhý štýl toho kontentu je na budovanie dôvery. V tomto kontente sú tam väčšinou buď príbehy členov, alebo úspešné príbehy členov, alebo napríklad tvoje osobné úspešné príbehy v podnikaní, ale musíme si dávať pozor, pretože to nemôže byť flex. Nemôžeš flexiť, musí to byť formou napríklad príbehu, alebo jednoducho musí z toho videa vyjsť nejaká sentimentálna hodnota, ak to je nejaký úspešný príbeh tvoj napríklad. A tento content slúži na to, aby si jednoducho vybudoval zároveň tú svoju autoritu a autoritu toho tvojho produktu, ale zároveň, aby si sa trochu zblížil s tým zákazníkom, ukázal mu nejaké behind the scenes alebo nejaké príbehy, ktoré majú sentimentálnu hodnotu a nič v tom nepromuješ alebo sa nesnažíš jednoducho flexovať. A ďalší štýl kontentu je vzťahový content. Nie je to vzťahový content o vzťahoch ako takých, ale je to vzťahový content, pretože jeho cieľ je vybudovať vzťah s tým tvojim zákazníkom. To znamená zblížiť teba, nie tvoj produkt, ale teba s tvojim zákazníkom. Väčšinou témy týchto videí alebo toho kontentu sú väčšinou vyjadrenia, buď nejakým citlivým témam, alebo je to niečo osobné. Napríklad v biznis svete by to mohlo byť video, kde hovoríš, ako veľmi dôležité je mať dobrého partnera pri podnikaní. Hej? Takže takéto témy sú vo vzťahu. A takže dokopy ešte, keď to zrekapitulujem, tak máme hodnotný content, content na dôveru a content na vzťah. Ak by som to mal dať do nejakej mierky, tak z 10 videí by mohlo byť 6 hodnotných, 2 na dôveru a 2 na vzťah. A určite sa teraz pýtaš, že kde teda budeme v podstate predávať ten môj produkt alebo promovať ten môj produkt. A toto je veľmi dobrá otázka, ale tu prichádza tá najväčšia sila toho Honest Growth systému a tá je taká, že ak dokážeš vybudovať alebo odovzdať skutočnú hodnotu, vybudovať dostatočnú dôveru a prehlbiť ten vzťah s tým zákazníkom, tak vybuduješ dostatočnú buying influence a dôveru na to, aby si ten človek kúpil ten produkt alebo začal o ňom niečo vyhľadávať ďalej. A druhý dôležitý fakt je to, akých kvalitných zákazníkov nám to prinesie. Pretože tým, že sme vybudovali tú goodwill alebo ten dobrý vzťah kvôli tomu, že odovzdávame hodnotu, ukazujeme tú dôveru a tie príbehy a prehlbujeme ten vzťah, tak automaticky budeme priťahovať kvalitnejších zákazníkov, s ktorými sa lepšie pracuje, majú vyšší closing rate, pretože už vedia, o čom to je a už to len chcú kúpiť. Sú to kvalitnejšie lídy, ktoré dokážu zaplatiť viac, pretože si vybudoval viac dôvery, tým pádom môžeš predávať aj drahší produkt a celkovo budeš mať aj menej refundov z týchto ľudí. Takže toto je tá sila toho kontentu, ale ak sa trochu ešte vrátim naspäť k tomu promovaniu, tak my budeme v podstate nejakým spôsobom promovať ten produkt alebo ten launch, ale bude to iba na IG príbehoch, alebo to bude reklama pre followerov.
A tento reklamný content nebude vyzerať tak, ako vyzerá klasický, jednoducho reklamný content. Týmto contentom my jednoducho, čo chceme spraviť, je zobrať tú influence, ktorú sme vybudovali tým contentom a jednoducho ju nasmerovať správnym smerom. To znamená na našu predajnú stránku alebo do nášho predajného systému. Nesnažíme sa tam používať žiadne claims, jednoducho zoberieme ten influence a prenesieme ho do správneho bodu alebo na správne miesto. Na to slúži IG Stories a reklama pre followerov. Je to takto simple a funguje to. No a teraz, keď už máme in place ten náš content alebo tú content stratégiu, tak sa môžeme pozrieť na druhú veľmi dôležitú časť tohto systému a to je správna ponuka alebo správna offer. A tá offer a ten spôsob, akým tú offer jednoducho zabališ a akým spôsobom ju prezentuješ, je rovnako dôležité ako ten content samotný. Hlavná pointa tej offer by mala byť to, že to nemôže byť len nejaký ďalší kurz alebo ďalší mentoring, ale ideálne je, keď to je niečo transformačné, keď to je niečo jedinečné a dokáže to zmeniť identitu toho človeka ako takého, keď si to kúpi alebo akým spôsobom to jednoducho vníma. A na to, aby sme toto dokázali, tak tá offer musí mať 3 hlavné komponenty. Prvý komponent je unikátnosť. Keď sa pozrieme napríklad na moju offer, tak budem akože tieto príklady ukazovať na moje offer, aby ste to jednoducho pochopili, tak musí to byť niečo jedinečné. Napríklad, môj Honest Growth systém je niečo, čo tu na Slovensku strašne málo ľudí robí a ešte menej sa prezentujú na internete a majú niečo také. Zároveň to je niche sektor, to znamená, že sa sústredím iba na jednu demografiu alebo na jeden typ ľudí a zároveň aj ten názov, akým štýlom to prezentujem, je takisto jedinečný a unikátny. Hej? Nevolám to napríklad marketing pre influencerov alebo niečo podobné, ale má to zaujímavý názov, ktorý zbudí nejakú zaujímavosť a v tom človeku vybudí to, že si o tom chce zistiť viac. Takže toto je unikátnosť. Ďalšia časť je to, že tvoja offer musí jednoducho vzbudzovať nejakú emóciu. Hej, ideálne je, keď to je transformačná. Zase, keď sa pozrieme na moju offer, tak ja mám transformáciu z frustrovanosti influencerov alebo jednoducho ľudí, ktorí predávajú infoprodukty na sebavedomosť a úprimnosť v tom podnikaní aj celkovo v marketingu. Takže je tam proste nejaký ten shift, je tam začiatok, je tam koniec a je tam negatívna emócia, z ktorej sa stane pozitívna emócia a zároveň mám aj vyšší cieľ, keďže chcem zmeniť, akým spôsobom sa ten marketing na Slovensku a Česku robí. A posledný segment je polarizácia. Je veľmi dobré, keď tvoja ponuka, hlavne keď predávaš pre customerov a nie pre biznisy, polarizuje nejakým spôsobom buď spoločnosť, buď trh, alebo nejakým spôsobom demografiu. A čo tým my chceme spraviť je, že keď ten človek si ten kurz kúpi, tak my chceme, aby sa vnímal inak, že už nie je väčšina, ale už je časť napríklad nejakého celku, alebo nejakého tribu, alebo nejakého exkluzívneho klubu. A ďalší zaujímavý bod je, že môžeš to aj takým spôsobom prezentovať, že tá druhá strana je enemy. Ak to je založené na realite, a teraz to nemyslím tak, že by si mal na niekoho drbať, hej, na nejakého človeka alebo na nejakú skupinu, ale jednoducho poukázať na to, že oni to robia napríklad horšie, alebo možno nesprávne, alebo morálne nesprávne a my sme tí, ktorí to robíme dobre. Napríklad pri mojej ponuke ja robím to isté. Rozdeľujem úprimných marketerov, ktorí to robia správne a sústredia sa na správne veci a na silu značky a na marketerov, ktorí sa sústredia na krátkodobý rast a značka jednoducho po 2 rokoch je mŕtva, keď to robia takíto marketeri. Takže offer máme za sebou a pôjdeme sa pozrieť na tretiu časť alebo tretí pilier tohto systému a tým je môj closing systém. Tento systém jednoducho slúži na to, aby sme dokázali speňažiť tú vybudovanú influence a dôveru, ktorú sme vybudovali pomocou kontentu a pomocou našej offer. Tento closing systém zachytáva 100% leadov kvôli tomu, aby nám zvýšil ten pool ľudí, s ktorými vieme pracovať, ktorým vieme odozdávať ďalšiu hodnotu a dôveru a tým pádom rapidne zvyšujeme closing rate našich leadov. Títo zákazníci sa do tohto systému dokážu dostať jedine 3 spôsobmi. Buď cez email marketing, organický content, alebo cez reklamy, to znamená tie IG stories alebo reklamy pre followerov. Možno si sa zľakol, keď si počul slovo email marketing, ale ukážem ti presne, ako to robím ja. Takto v podstate vyzerá ten email, alebo každý jeden e-mail, ktorý posielame v tom marketingu. Môžeš vidieť, že to je úplne, ale že úplne graficky, v podstate nevyzerá to dobre graficky, ale toto je robené zámerne. Ten zámer je taký, že ja chcem, aby ten človek mal
pocit, že my mu posielame reálne osobnú správu, ako mu posielajú kamaráti na Messengeri alebo známi na Messengeri. A tým pádom, že to je strašne personalizované, nie je tam žiadna grafika, vyzerá to prirodzene a úprimne, tak tým pádom zvyšujeme dôveru toho, čo tam rozprávame a celkovo efekt toho e-mailu a takisto aj tú účinnosť toho e-mailu alebo click-through rate a podobné veci. Ako môžeš vidieť, takéto e-maily v priemere majú 63% open rate a 10% click-through rate. Takže je to niečo úplne iné, čo sa v podstate robí v dnešnej dobe. A je to hlavne, čo sa týka tej grafickej stránky, kvôli tomu, čo som aj hovoril v podstate predtým, ohľadom toho, že ten ľudský mozog jednoducho spoznáva nejaké paterny. A keď si skúsi v podstate teraz zastaviť video, otvoriť si svoj spam v e-maili a stavím sa s tebou, že každý jeden e-mail, ktorý je v spame, tak je graficky upravený, je tam nejaká hlavička, nejaká peta, tu sú samé emojis, bullet points a rôzne veci a presne toto ľudia už poznajú a oni keď taký e-mail vidia, tak ani nemusia čítať prvých 30% a oni už vedia, že ten človek im tam niečo predáva. Hej, takže toto je tiež veľmi dôležitý point pri tých e-mailoch, ale poďme sa teda pozrieť na ten systém, ako to v podstate funguje. Takže celý ten systém v podstate funguje tak, že keď ten človek príde buď z e-mail marketingu, toho organického kontentu, alebo z tých reklam, väčšinou tam používame v podstate ManyChat CTA, kedy ten človek musí napísať nejaké slovo. Následne nám napíše to slovo a potom na písaní mu my pošleme predajnú stránku. Toto vyzerá úplne jednoducho, ale je to veľmi dôležité, že to je presne spravené takto, pretože vo väčšine prípadov to ľudia robia tak, že majú nejakú reklamu, hej, to je ten v podstate prvý bod. Následne v tej reklame majú priamo link na tú predajnú stránku, hej, že toto bude tým pádom tá predajná stránka a potom po tej predajnej stránke napríklad niekde na konci tej predajnej stránke povedia tomu človeku, že nám môže napísať aj správu, keď má nejaké otázky a ten človek ide do ManyChatu a následne buď si to kúpi alebo nekúpi. A problém s týmto systémom je to, že jednoducho tento systém nezachycuje 100% leadov, čo sme sa bavili aj na začiatku, čo je veľmi, veľmi dôležité. A je to kvôli tomu, pretože v tomto bode, kedy ten človek, v podstate ho nemáme v čete a poslali sme mu len link, buď cez ten organický content, email marketing, alebo cez tú reklamu, tak on v tomto bode, alebo tí ľudia v tomto bode majú časť z toho vypadnúť, z toho systému. Hej, lebo tu ich nejakým spôsobom nezachycujeme. A to je ten problém pri tých klasických systémoch, takže preto to ja robím tak, že ja to robím naopak. Jednoducho ten človek najprv musí ísť do ManyChatu, aby sme ho mali v tom čete a vedeli s ním pracovať ďalej po pozretí tej predanej stránky, keď si to napríklad nekúpi. A to je sila toho closing systému. Takže poďme sa teda pozrieť na ten systém bližšie. Takže ten človek nám teda napíše na ten ManyChat, my mu následne pošleme link na tú predajnú stránku, ten človek si prezrie tú predajnú stránku, tam ho v podstate nejakým spôsobom presvedčujeme, ale netlačíme na ňo, nedávame tam žiadne sľuby, jednoducho poukazujeme na realitu, hovoríme pre koho to je a pre koho to nie je. Povieme, že keď nemáme 100% úspešnosť našich členov, napríklad pri zarábaní, tak to jednoducho povieme. Povieme to, že je veľká šanca, že nezarobíš a všetko závisí napríklad od toho, ako budeš pracovať, ako budeš makať a tak ďalej. Jednoducho sme úplne transparentní, čím zase zvyšujeme dôveru, pretože nikto toto nepovie a nejakým spôsobom sa ho snažíme predať alebo ukázať mu, že toto je tá správna možnosť. Tento kosoštvorec potom slúži na to iba jednoducho, že zistí, či si to ten človek kúpi alebo nekúpi. Ak si to ten človek nekúpi, tak ide naspäť v podstate do ManyChatu, to je to, čo som v podstate hovoril, ale počas toho, ako tam ide, tak ešte spúšťame SOAP email sekvenciu a toto je v podstate nejaká sada 3 až 5 e-mailov, vzhľadom na to, že na akú dlhú dobu ich ideme púšťať a aký drahý je ten produkt. A tieto e-maily, každý jeden e-mail na seba nadväzuje a je to jeden veľký príbeh, ktorý je presne vytvorený na to, aby dokázal presvedčiť toho človeka bez toho, aby na ňo tlačil alebo využíval nejaké FOMO alebo nejaké garancie. V tomto videu sa nebudem do toho viac zapodievať, spravím ďalšie video, kde to celé prejdem, ukážem presne, ako vyzerajú tie e-maily, o čom má byť každý jeden e-mail, ako to má postupovať a tak ďalej. Ale tá hlavná pointa toho je, že keď si to ten človek nekúpi, tak ide naspäť do toho ManyChatu. Kedy v tom ManyChate my už máme reálnu osobu alebo reálneho človeka, ktorý píše si s tým v podstate zákazníkom a snaží sa odburávať tie neistoty, ktoré vznikli a kvôli čomu si ten produkt nekúpil. A zase, tak ako spomínam,
nedávame tam žiadne automatizácie a všetko je písané ručne a nejakým človekom, ktorý je na to určený. Takže takto vyzerá nejako ten systém úplne v jednoduchosti. A keď už máme ten closing systém, tak ešte je tam jedna vec, ktorú som zabudol podotknúť, a to je to, že tým, že to robíme úprimne a transparentne, tak nám vôbec, ale že vôbec nevadí, že ten človek sa nakoniec nepridá. Hej, je to úplne v pohode, pretože tým, že máme nurturing systém, tak vieme, že ten človek jednoducho sa vráti. To znamená, či už to bude o týždeň, o mesiac alebo o 3 mesiace, tak je to úplne jedno, ale jednoducho tým, že máme postavený nurturing systém, ktorý vám za chvíľu ukážem, tak vieme, že sa ten človek na 100% vráti a určite si to bude chcieť kúpiť po určitej dobe. Takže poďme sa teda pozrieť, ako ten nurturing systém vyzerá. V podstate ten náš nurturing systém je v úvodzovkách naša content stratégia. Je to tak pretože ak chceme zmeniť človeka, ktorý je cold lead, alebo ktorý nás nepozná, ale na nás nejakým spôsobom narazil buď cez našu reklamu na povedomie, alebo hociakým iným spôsobom, tak na to, aby sa z toho človeka stal warm lead, tak mu musíme odovzdať hodnotu, ktorá mu skutočne pomôže a vie ju implementovať. A na to nám slúži ten náš hodnotný content, ktorý sme ukazovali v podstate v tej content stratégii. Potom, keď z toho človeka chceme spraviť hot lead z warm leadu, tak ten človek už vie, že naša hodnota jednoducho funguje, už ju aj implementoval a využil, ale má neistoty, že či by to fungovalo v podstate aj preňho, a preto musíme vybudovať dôveru. Na čo slúži ten content na dôveru? Hej. Je to simple, ale proste jednoducho takto funguje. A potom, keď z toho hot leadu chceme spraviť predaj alebo chceme z neho spraviť stáleho zákazníka, tak pri tomto človeku už stačí len trošku prehlbiť vzťah a ukázať mu, že môže byť súčasťou niečoho unikátneho a to pridanie má nejaký väčší zmysel, a toto dokážeme tým našim vzťahovým kontentom, ale zároveň našou unikátnou offer. Takže takto vyzerá ten nurturing systém, je úplne jednoduchý, ale jednoducho to funguje. A ďalšiu vec, čo by sme tam ešte mohli pridať, je, že tým, že v predajnej stránke zachycujeme aj e-mail toho človeka, tak vieme vytvoriť e-mail newsletter, kde nebudeme nič predávať a jednoducho v tých e-mailoch budeme len hovoriť úspešné príbehy, takže zase budujeme dôveru, alebo budeme odovzdávať hodnotu v tých e-mailoch. A tieto e-maily zase slúžia na to, aby ešte viacej zosilnili ten vzťah medzi nami a tým zákazníkom. A keď máme takýto systém in place, tak sa jednoducho nemusíme bať, že tí naši followery alebo tí ľudia, ktorí prejavili nejaký záujem, ale si to nekúpili, tak sa nevrátia. Pretože kvôli tomuto systému sa na 100% vrátia. Takže tento Honest Growth systém som v podstate zhrnul len takto nejako v všeobecnosti, aby som vám to ukázal, ako to funguje a popísal, čo sú vlastne tie hlavné prvky toho. Ale tým, že sa táto moja cesta ešte len začína, tak v ďalších videách vám budem ukazovať už konkrétne nejaké stratégie, či už ako sme zarobili presne tých 41 000, alebo ako robiť ten content a mať miliónové zhľadnutia, ktoré sú reálne zhľadnutia, nie sú to len v podstate entertainment zhľadnutia, ale sú to zhľadnutia, ktoré vieš potom pretaviť na predaje, ako robiť tú offer, presne vám ukážem nejaké príklady a všetky tieto veci. Ale ak by si z tohto videa mal zobrať jednu vec, tak je to to, že ak chceš viac predávať, tak by si v roku 2025 mal čo najviac pomáhať. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, čo by ste možno zmenili, alebo čo som nevysvetlil úplne dopodrobna, a potom vidíme sa teda pri tých ďalších videách, takže majte sa.